Bude krásna polečka, ktorou pozývame aj ostatných sladovných hostí do tanečného kola, nech sa váči. Takže dámy a páni, dnešná sladovná hostina je v plnom prúde, nech sa váči do tanca, máme skupina aj pilot, ale víme, že bude veselá, zaujímavá, nech sa váči ešte raz na parket. Hrdička, na tú dobrú se má.